Zdravím vás, moji milí priaznivci. Z čoho sa malým deťom potia ruky a nohy a hlavne, čo sa s tým dá urobiť? Viete, každá jedna patologická zmena je upozornenia tela na to, že niečo nefunguje dobre. Máme 5 životne dôležitých orgánov. A tie sú slinivka, plúca, obličky, pečeň a srdce. Ako náhle nastane tam disharmónia, tak telo nám vyšle signál. A takto je to aj v tomto prípade. Čo spôsobuje potenie rúk, dlaní a nôh u detí a nielen u detí? Lebo častokrát, keď podávate ruku niekomu, tak tá dotyčná osoba má vlhké, také studené ruky. A nie je to normálne. A zbytočne si tá osoba bude utierať ruky niekedy do šiat, do vreckoviek alebo do niečoho. To nepomôže. Teda problém je niekde úplne hlbšie. A čo sa s tým dá urobiť? Tak o tom vám teraz porozprávam. Poďte so mnou.